A, nevšimol som si vás. Čaute, ja som Hate E.U.R. a vítam vás pri ďalšej epizóde Šokujúcej pravdy o EU. Dneska vám poviem o tom, že Európska únia nám chce kecať ešte aj do toho, čo by sme mali jesť. Poznáte to. Prídete do reštaurácie a chcete si vychutnať plasty vo vašom obľúbenom jedle. Čo je dosť pravdepodobné, že tam budú, pretože všetky plasty, ktoré vyhodíme, končia v mori a následne sa ocitnú aj na našich tanieroch. Európska únia sa rozhodla, že do roku 2030 tu všetky plasty recyklovateľné. Čo z toho vyplýva? Ak po roku 2030 budem chcieť zjesť nejaký plast, tak budem asi musieť zjesť nejakú igelitku alebo čo. Aj to takú rozložiteľnú. Takže rozmýšľajte, zdieľajte, kým nezmažujú.